Musím povedať, že Rusáci tu dosť čumia. Vyzerá to, že tu ešte nevideli práve americké auto. Majú tu tie G-čkové Mercedesy tu v Karlových Varoch. Tak idem im tu trošku zatrubiť a nech počujú naštartovaný poriadny motor. Uvidíme, ako tu budú čumieť. Takže má to pekný červený interiér a skúsime ten motor teda. A ideme na to. Škoda, že vám nemôžem ukázať tie tváre tých ľudí tu v Karlových Varoch, keď trošku zareve to auto na nejakom stope alebo na križovatke, ale všetci teda čumia. Je to riadna kára, proste americké V8, 372 konských síl, to proste nemôžeš len tak prehliadnúť. Takže ďakujem chalanov z testujkaru.cz za zapožičanie tohto auta a určite, jak máš niekedy chuť sa ísť previesť v poriadnom American Muscle Car, tak ich odporúčam. Takže ideme na to. Woo!